Dnes, milí priatelia, by som chcel, aby ste spolu so mnou precítili, taký by som povedal, vnem, ktorý bude vnemom vnútorného pokoja, vnútornej harmonie, ktorú by som vám chcel naviesť do vášho domova, do vášho príbytku. Preto v tejto chvíli jediné, čo urobte počas sledovania tohto videa, sa krásnym spôsobom snažte zabudnúť na všetky starosti a problémy. K tomu nám dneska pomôže silná, mimozmyslová energia, ktorú budeme precíťovať hlbokým nádychom a výdychom. Nech teda v tejto chvíli za pomoci našich duchovných liečiteľov, našej mantry a nášho krásneho vysloveného silného vnemu, ktorého precítime dýchaním, okúsime v tomto krátkom meditačnom cvičení účinok nádychu a výdychu a vnútorného pulzu. Takže nasledujte ma a krásnym spôsobom sa nadýchnite. Prižmurte oči a ideme nádych hlboký. Výdych. Nádych. Výdych. Nádych. Výdych. Predstavte si, že ste na krásnej zelenej lúke, na ktorej sa nachádzate iba vy, vaša bytosť, vaša krásna aura. A preciťujete silné energie, ktoré nám ponúka vesmír, ktoré nám ponúka príroda, Matka Zem. A snažíme sa pomocou vibrácie, ktorú cítime v rámci vnútorného pulzu, cez našu vibráciu, cez vnútorný puls, cez naše srdiečko, snažíme sa krásnym precítením vyrovnávať svoju vnútornú energiu, svoje narušené bloky, svoje nízke energie, ktoré nás pohlcujú, väčšinou sú to negatívne energie. A tieto negatívne energie, ktoré nám vysielajú, či sú to rôzni závistliví ľudia, egoistickí ľudia, ľudia, ktorí nás snažia ovplyvňovať, manipulovať, sa snažia nás dostať na svoj obraz. My však odolávame, stále dýchame. Nádych, výdych. Nádych, výdych. V našom tele cítime vnútornú vibráciu, tzv. Chvenie, ktoré nás v tejto chvíli nabáda na to, aby sme začali lepší život. Akékoľvek ťažoby, akékoľvek problémy dokážeme hodiť za hlavu a všetko, čo nás ťaží, bloky, negatívne vibrácie, vzťahy, problémy, starosti, obavy, zahadzujeme za hlavu. Predstavte si pomyselne, že v tejto chvíli takto uchopíte svoj problém a problém takto odhodíte. Predstavte si, že takýmto spôsobom ho chytíte. Predstavujte si ho, veľmi dôležitá je tam vizualizácia. Stále sme na zelenej lúke, sedíme, čerpáme energiu zo zeme. Matka Zem, Matka Príroda. Týmto zmyslovým vnemom uchopíme tento problém. Predstavujte si ho, každý má individuálny problém. Môže to byť vzťahy, manžel, manželka, rodina, práca, kolegovia, závistliví ľudia. Matovič. Ktokoľvek môže byť samozrejme v tomto procese. Uchmatneme. Odhadzujeme. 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 Náš problém samozrejme treba opakovať 3-krát denne. Pri horúcej sviečke, kde si nasadíme ruky, ochlaďujeme, pretože vlastne problém ničíme ohňom. Energiu, ktorú nám teda ktorá bola uchopená ničím plameňom, až priamo nad plameň si dávame svoju dlaň. Následne prebieha ešte 2-minútové meditačné cvičenie, hlboký nádych, výdych, po ktorom vnútorným nastavením a vnútornou vibráciou znižujeme puls, frekvenciu a snažíme sa dostať do hladiny alfa omega. Pohodlné myslenie, pohodlná vibrácia, pohodlné cítenie.
Snažíme sa byť lepšími a nemyslieť na svoje problémy. Zbavujeme sa všetkých nánosov, všetkých negatívnych blokov a snažíme sa byť optimisticky a pozitívne naladení na nový deň, na nový zajtrajšok, na najbližšie dni, najbližšie hodiny, týždňa, mesiace. Otvárame pomaly oči. Nádych, výdych. A my sa cítime samozrejme príjemne naladení. To vám želám ja a vychutnávajte si to spolu so mnou.